Čavko Pavko, zdravím všetkých PS Gamerov a PS Gamerky, moje meno je PS Gamer SK, ja vás vítam pri už koľkatom? Piatom dieli z hry Battlefield 4, poďme na to. Dokončíme si vlastne to, kde sme predtým prestali, čiže tam ako sme išli do tej lode s tou malou lodičkou, poďme na to. Nechcem toto, toto chcem, poďme na to. Takže krásne potrubie tu vidíme, nádherné potrubie, fakt pekné. Toto je od tej známej inštalátorskej služby menom McDonald's. Či... to je jedno. Dobre, takže si to dokončíme teda. Poďme na to. Toto si preskočíme, lebo to sa mi nechce čítať. Však ale nemám ammo! Toto si musím zrobiť. Počkaj. Počkaj, ticho, ticho, ticho. Máme M4. To je veľmi dobré. Sekundári zbraň máme 5,90. M4 nám úplne bohato stačí. Čo si dáme ako druhé? Dáme si toto. A dajme. Iha. Kámo. Ja. Sypni si ide. Ty nestrieľaj tu po mne, buzerant. Pozri, jak ma dáva dole. Aha. Aha. Už je dole, už je dole. Už je dole. Torici. Sorry! Hej, Irish! Chyť si granát. Torici! Ah, schovaj sa, schovaj sa! Kámo, ja im musím dať dole, ne ty. Kámo, oni ma dávajú, henie. Tak. Počkaj, toto som si teda zobral fakt dobrú zbraň. Musím si ju premeniť, lebo... Kde je? Počkaj, to som zle strelil. Počkaj. No pomiť, poď. Dočkaj, toto si, toto treba premeniť. Ticho. No, secondary zbraň nemôžeme mať túto, musíme si dať nejakú inú. To je shotgun, však. Dajme si shotgun. Ale. Ticho. Serus. Nosdor. No zdále. Toto čo je akože? Toto kam idem? Tu treba hľadať veci, tak idem ich hľadať. Ale mám čas. Ja mám čas, oni nemajú čas. Tak to chodí už. Ale ja sa kašlem. Čekaj si koľko chceš. Aha. Lebo tu sa dajú zbierať vecičky, zbrane. Čo to je? A to nechcem. Díky, ale... No. Čo je? To my sme tu one, jak šulíni, zaparkovali sem tú loďu. No nič, dobre, poďme na to. Pac, Iris a Kovic, agent Kovic. Počkaj. Ja mám otvoriť a vy zase pojete prvý. Však? No ne. Sa nepatrí.
Poďme. Helma tam bola. Pekná helma. Ukáž. Tam nemôžem ísť, tam je páska. Utekaj. No. Riti, ja som dával svojich dole. Ohni! Kriste. Pane. Moment, nekrič na mňa, akože, čo som tu ja? Ja mám iba jedny hlasivky, kamarát. To je blbosť. Počkaj, počkaj, tu niečo máme. Open gadget. Ó, raketomety! Husté, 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 husté. Čo si zoberieme ešte? Anti-air. Pome. Pome na to! Kámo, ja to idem. Bum. Dory? Čože? Ah! Dory ti, dory ti! Bum. Oooo! Good job. Počkaj, ale moment. Ešte som to tu nedorobil. Jak sa hovorí. Ale však toto dnes zase, že na tejto lode sme už boli. A počkaj, tam sú oni. Smrádečci. To otvoríme. Ádo! Tak, ešte že tak, ešte že tak. Dory, či to nebolo dobré, to nebolo dobré. Jaj, bože môj! Ježiš, granát. Granát! Vidíte, nemôžem vás dať dole, lebo vy ste taký smradí. Ty pokén strieľaš, môj. Kill him, kill him! A počkaj, tu je ešte jeden. Ježišmarja. Je dobré. Tak, no. Kokosok ma skoro zabili. Už druhýkrát, to by som... Bože, ja to zase mám otvárať, uhnitý! Dedo jeden starý smradlavý. A chodte, ja to pozriem, či sa niesie. Ta-ta-ta-ta-ra-ta. Á, kašľať. Ej, vy ste takí debili. Dobre. O, sem musíme ísť. Čo, ja som sa tu zablokoval, voláko. Aj, ha. Eyes open. Áno, eyes open. No, takže zistili som si, že toto tam nedám. Ako secondary, toto si dám ako secondary weapon. Aj, aha! No. Ešte len vylezem a už tu. Niekto hodí granát. Pa, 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 fakt sa mi páči. Pozri sa, jak idem teraz dole úplne.
Ono sa to zavrelo? To nemyslíš vážne. Á, to je moc nadlho i tak teda dole. Ach. Chinese. Ako, kámo, akorát do rany došiel. To sa zase zablokoval. Počkaj, koľko máme bodov? 15 000, to je veľmi dobré. Fuck. Čo mám urobiť? Čo mám urobiť? Ja neviem, čo mám urobiť. Neviem, asi toto mám zničiť. Čo mám urobiť? Počkaj. Ja. Help Kovič. Však ale to treba povedať, ja nevím čo mám. Dory. Či. Takže to, ten musím... Čo ti hrabe? Engage. No. Kámo. Toto ti... Ale ja neviem engage, ja som zabudol, jak sa to dáva. Dobre. Áno, ja viem, že to bolo close, ale nevidím ho. A teraz pekné RPGčko. No pome. Pekné. Ale však ich dám dole, ale musím si ísť pre náboje. Dobre. Do riti. Pome. Kámo, čože? Počkaj, kde sú tie náboje? Tuto. Tu sú. Poďme na to. Ty kokos. Schytal to tento. Jeho, tam sa dymí z jedného miesta.
Garrison has the codes. Jane! Jane's gonna hunt you! You'll be the center of it all. Aby sa netrápil. Nemôžem. Marines! Marines, you tell Garrison! He has to trust her! Thank you! Wrecker! Wrecker! You take the lead! Go! Go! Oh, let's go! Come on, let's go! I'll take point, squad leader. No, chudák. Ale tak no, taký divný mi prišiel. Áno, som back in command. Pome. Hore išli. Ty vole. Takto sa tá loď potopí aj s nami. Takáto misia, podobná misia bola aj v Call of Duty 1. Počkaj, tí šulinci odtiaľ to vybehnú, ne? Aha. Na. Spokojní sme všetci? Asi. Asi áno. Asi áno. Clear! Clear! Pac. Captain Garrison, the bridge is clear. Is he okay? Stable. Where's Agent Kovic? He didn't make it, sir. Son of a bitch. Prečo to nemôžem zobrať? It's a wounded warship, though. A long way from home, boys. Hostile waters. I don't think we've seen the worst yet. So I'm glad to have you Marines on board. Sergeant Wrecker, I want a debriefing in 15 minutes. Tombstone's yours. Hoorah! Pekne, pekne, pekne. Ooo, dostali sme trofej. Spravíme si ešte troška z tejto misie. Musíme si to udelať. Udeláme si to. Troška si zmeskali z ukázečky, musel som to na chvíľu pozastaviť nahrávanie, ospravedlňujem sa silno moc. Ale máme ešte, pozerajte. Assault the airfield. Eyes on the ground. Signal us when their planes are on the tarmac. We'll light those motherfuckers up and continue west through the strait. Copy that, Captain. Piece of cake. Pack. Wrecker. You might not make it. Many of your friends won't. But this is it. This is the shot we've got. A squad that gets to the airfield and lights their flare. Veľmi dobré. Ježiš Mária. Before we rain our missiles down. To čo je ona? Do not become a friendly fire statistic. Hannah Montana. Hannah Fontana. Pekne od nej. A však... Jeho, ideme autom. Irish. Whoa, where do you think you're going? I volunteered. You volunteered, but who approved? Captain Garrison, take it up with him. You know about this? Do you speak Mandarin, Sergeant? Whether I do or don't, it's none of your concern, young lady. Look, I'm just trying to help. You'll back me up, right? In my opinion, bad fucking idea, Wrecker. She's a risk and a liability. No, vidíš, ja som to nevymyslel, no. Attention all hands. Stand by for Captain Garrison.
grounded enemy aircraft. But it won't be for long. It may be the only ship left. Jak se volá táto misia? Singapur! To nemyslíš vážne. Dámy a páni, toto si musíme dokončiť. Dámy a páni, toto si musíme spraviť. Áno, počujete veľmi dobre, túto my si musíme spraviť. A ideme na to, baby! Dáme si takto kameru. Neviem, jak sa trúbi. A nevadí. Poďme na to. Poďme. Však ideme tam. Kámo! Do riti! Aj palko už vystupuje, haha! A ďalej si prdel. To čo mám? No! To nechcem. Toto chcem. Sekundári si dáme nejaký samopal určite. Rifle. Nechceme rifle, my chceme jeansy. Čo to je? To nie je snajpera? DMR. Neviem čo je DMR. Semi auto. Počkaj, nehuč mi tu do ucha. Á, oni zabijú ich za mňa. Počkaj, ticho. Nie. Tak toto nechcem. Dám si tento. Tak. To by sme mali. Do prdele. Pome. Utekaj. Pekný tank, páči sa mi. Musím povedať, že Battlefield 4 má veľmi krásnu grafiku, úplne super. Ty, počúvaj ma. Ty máš jediné šťastie, že ťa nemôžem zastreliť. Škoda, že sa to nedá, že sa takto normálne nedá zobrať no auto a ísť s ním. Koľko máme? 2000. No, tu získame nové zbrane tým pádom. Vidíte, už to nehrám na easy, hrám to na normál. Hrám to na normál. Nechá, ja ho zabijem. Hovorím, že ho zabijem. Kámo, čo je? Squad kill! Čo je? Čo sa deje? Tu mi horí auto už. Počkaj, aha, hen je. Tak. Nemôžem ho dať dole. Nebudeme čakať, kým nás to zase hodí nazad. Už sme tu a pozrite, jak ten somár prešiel po tom aute.
Ďakujem, ďakujem. Oha. Počkaj, máme koľko? Dobre. O, pome! Ježišmaria. Aha, nepresilné auto. To je. To je niečo. Počkaj, jak chcem ísť donútra. Oh. Ale ja som zabudol, jak sa to robí. Aha. Tak už viem. Bože. Však už ich máš ty. No vidíte, o jedného debila menej. Musím si ísť pre náboje, ty kokos. Ty vole. Kámo, to ti nepomohlo. No pome, ne? Počkaj. Tak. Ja sa budem... Ježišmária. Ty vole, beží sem a hneď mne do rany, ako to je super. To fakt, to je super halus. Ježiš, do riti! Kokos. Do riti. O, dobre, dobre. Veľmi dobre. Ha, 200 bodov. Málo máme, málo. Dobre, pome. Ale však idem. Kokos. Kámo, na tej mape sú auta znázornené. Čože? Hung Airport. Pekné auto. Čakaj, by sme čelné sklo rozbili? No. Kámo, tu, aby ma ono odhodilo. 300 metrov ďaleko. Čakaj, ale aha, tu sú otvorené dvere, že nasadaj. Nasadaj. Neviem, ja tam budem tak strieľať a snáď ich trafím. No pome. Tak. Dlho som nehodil granát. Počkaj. No pekne. No. To nebolo dobre. Nikto tam není. Kámo, čo je? Dočkaj! Niečo sa deje, niečo sa deje. Ja tam nie som, ja tam nie som. No, ho, tu po mne granát, ty! Cicina! To sa robí kamarátom? Nerobí. Čo by na to povedala tvoja mama? Naučte sa strieľať najprv.
A potom. Tu je. Tu je krabička s nábojmi. Kúkaj, jak to on prebúra ten. Počkaj, už je nepojasný. Toto čo je? Čo ti hrabe? Á, to je náš. Náš, to je náš. Teď se ukáže, co jsme zač. Očkaj, pardon. Ticho buď. Už já jsem stěl do našeho tanku, milom. Ticho! Tak. WTF? No toto... Kámo, my jsme spolu v tanku? Ty čo tu po mne, one? Si tu tvoju rachotinu páliš. Dick. No. Aha, autoalarm. Hop. Robím to, pane, nevšiml jsem si vás. Koľko máme vodíkov? Málo! Musíme to dať na telku, jak je to oné. Do riti! Veľmi dobré. Kurník. Čo ti hrabe? A však dáme ho ešte. Nedáme? No to si ani halus nerob. Dám, čo ti hovorím, že to dám. O, vidíš. Haha! Kdo ma tu oné škrábe na prdeli? Neviem. Bum. Ups. Haha! Á, tak si to obehnem. Čo ti šibia, toto je úplne husté, táto misia. A zas auto a len. Kamo, nemôžem prebúrať dodávku do prdele. Dori ti. No. Strata času! Ale auto alarm sa tu zapol. Aha. Bum. No. Aha, počkaj. O čo? Že ten tank sa po nás rozbehne. Dobre. Počkaj, ticho. Ticho buď. Nehovor na mňa. Vieš čo? Čo je toto? Rotačný gul o met. Aaaa!
Hehehe, ideme tankom. Bome našim. I'm a Ritzkin. Počkaj. Či padne stena. Do riti. Do riti. Do riti. Do riti. Ah! No hovorím, že to zvládneme. Dobre. Porádeček. Porádečku. Počkaj, tu dáme taký sexy drift. Áno. Ale ideme. Haha. Počkaj, počkaj moment. Moment, tá stena na chvíľu na ho padne. Vidíš, ja hovorím. Hovorím. A tu, pome. Ja vždycky šoférujem, ale to je dobré, lebo ja som veľmi dobrý šofér. Kurni. A nie. No a ešte jedna... Ja som to vedel. No, konečne som ich zabil, obidva tanky, čo tu boli. Dúfam, že tu už není ani jeden, lebo... Jasné, že tu je ešte jeden. Jasné. Ale neviem, kde je. Počkaj. Kde je? Ideme do prdele. Počkaj. Musíme ho nájsť. Lebo neviem, kde je. Počkaj. Ne, ja neviem, lebo ako... Tak. Aha, keby som do schodov furt nestrel, že? Oha, máme už one. Bronzovú. Dobre. Neviem, kde je ten tank, sprostý. Neviem, neviem, fakt neviem, kde je, lebo... A myslím, že už som ho našiel. Áno, jasne, už som ho našiel. Dobre, už viem, kde je. Do prdele. RPGčko. Tu je. No, ale, ma posrande. Ježiš Mária. Malo by ho teda dole. Bože, keby som netrafal do toho chodníka z prostého, že? Počkaj. Pozor, ty debil! Bože, ale to tam nedoletí. Kámo, čo ti dáva, ideme do riti. Sťahujeme sa! To bol debilný nápad toto, ale moc debilný. Moc, moc. Too much. Strašne sprostý nápad to bol tam ísť. Bez tanku. Ah.
Ukažte v tých gadgetoch. Tak. Tak. Dobre. Dobre. Máme ten tank, ideme na to tankom. Musí to byť vyrovnaný súboj. Tank versus tank. Dobre. Tak, musíme ho spomaliť, musíme ho dať dole. Veľmi dobre, veľmi dobre. To si nečekal, čo? Počkaj. Jak som to dal? Aha. Dobre, potrebujeme thermal vision. Termálneho kožmekera potrebujeme. No, jak sa tu dostanem tankom? Doriči. Ja som ho nevidel, som ho. No poliši ti to nepomôžu moc. Áno. Musím tak. Dobre, dobre. Kožmekery, kajšmentkery. Veľmi to pre. Čo si povedal, čo? Ty kožmeker. Hm? Kajšmentke. No lampa tu je. Lampa by tu je akurát tak na hovno teraz. Ukáž, čo majú títo zázbrane. Aj, už to ani není. Ale aha. Doktagy sme našli. Veľmi topre. The bridge is there. Only the four of us left. We should get going. It's totally exposed out there. Áno, je to na hovno, musíme ísť, zoriči. The storm is settling. We're in a hurry. I don't like this shit. What are you, crazy? The four of us against an army? We discussed this mission in detail with Garrison, okay? Kokos. Well, where the risk is going in. No, you discussed it. You discussed it behind my back. What is your problem? You don't like having a woman in your squad? I don't have a problem with women. I got a problem with liars! Oh! Come on now! We have a mission to carry out. No, pome, pome. Začnem ti tu repovať. They are depending on us. Fuck! Bože. Give me a hand, Wrecker. Pomôžem ti. Ale pomôžem ti až v ďalšej časti. Či? Neviem, koľko už dlho natáčam. Neviem, nedá sa to pozrieť. Viete čo, dámy a páni, aj keď to bude dlhšie, ospravedlňujem sa za to. Fakt sa za to ospravedlňujem. Ale musíme to dať. Musíme túto misiu dať. No, do toho otvorí. Aký si kajšmentke. Pome auto. Prečo nemôžeme ísť auto? Kokos, Audi tu je nasraný, ale autom nemôžeme ísť. Blbosť. Oj, oj. Through the bus.
Oh, don Richie! Hey, it's not me! Kámo, vy jak jste se dostali z autobusu ven? Aha. To by mě ani ve snu nenapadlo. Další autobus. Do prdele. I don't like this shit. Okay. You'll be okay. Help me move the thing. Right. Goddamn Brent, okay, he moved. His arm's free. Contact. Free target. Let him up. Yeah. Ale já nemám střílet. Target down. Standing. Okay. Back to the car. Pat, bust the window. Hannah, check the emergency brakes. On three. One, two, three. No, úžasné. That was close. We gotta get off this bridge. It's too dangerous. We are not gonna leave you behind. No one gets left behind. Push! Oh God! Just give me your hand. He should be free. Why isn't it going? God damn it! Is he stuck on something? He's strapped. He's caught in his straps. Get it. What? What is that? It's a big ring. Oh, strap. Oh, get him off down. Down. Kurna. Ah, už jsem oslobodený. Velmi dobré. Však vyplávaj von, Wrecker. Pekné rastliny. Ty kokos. Úžasné. Our way in. No, vybavené. Po probléme už je. Tak. No, vidíš. To stačí iba dojsť a zabiť ich, to je, to není veda. To je ľahká vec. Ha! Koľko máme bodíkov? Dobre, blížime sa k 15 tisícom. Never thought I'd be this glad to be in the sewer. Feels good to be here in the storm. Pekné svetlo. A ja chcem také. Bože. I've been around about a year. What happened to Dunn? See, took him. I'm sorry. I didn't know. A čo teraz? Yo, Wrecker. Počkaj. Let's get out of the sewer. Sirs, ale však ťa dostanem, one? Zo sirs, ale musím, one. Aha. Kámo.
No, takže nemusíte mi už nadávať. Hrám tu na normal difficulty toto. Sranda, čo? Počkaj. Pekná stíhačka. Ground crew, few shooters. This is the target area. Počkaj. Ja by som ich zabil aj potichu, ale myslím, že to by bolo moc riskantné. Títo zase kam išli. Jaj. Pac a Iriš. Ako každé... Niekde nie. Ja ho dám potichu dole, snad sa to bude dať. Ale bože, že to by nevideli. Aj, ha. Debili jedni škaredy. No, ja sa nebojem tu s tebou kašľať, môj zlatý. Aaaa, dopáže aj s lietadlom spro... Oha, máme silver už. Super. Kokos. Dobre, super. Dobre. Úžasné. Pozor. Iha, vidím tam veľké lietadlo dopravné vonku. Ideme na výlet niekde na Tahiti? Pome. Platím. Ale dobre. Ale to nezajíma inač. Kokos, ešte tu zablúdim. Kok, haló. Počkaj, čím by som ich tak mohol dobre zabíjať? Fires. Máme toto? Počkaj. 12. Koľko dá toto? 11. Málo. Koľko dá toto? 5. Takže najviac za táto. Dobre. Počkaj. Strelím. Aha. Ty kokos. Do ryti. Čo ti šíbe? No dobre, pome. Tak. Moment. Na to teraz potrebujem snajperu. Iba na chvíľočku.
To som si snajperu nabiť. Ešte sa neselíme do tejto nádhernej siačky. Nepotrebuješ backup, nenadávaj mi tu. Ale... Bože! Kurník, niekto ma dáva dole brokovnicou. Čo ti... dáva? Takže konečne sme sa odtiaľ dostali. Ja neviem, kde to napísať. Kokos, už mi to leza na nervy. Doriči, ty kokos. Ježišmária. Veľmi zaujímavé, veľmi zaujímavé. Takže, čo? Kurník, nedali sme tých 19,000 bodov. Pack. Wake up, goddammit! Pack! Don't you fucking do this! Come on, damn it! Quick, come on! They're in the truck! We caught them! The fuck? You fucking... Don't worry about him. He's dead. Take this. Sorry, Wrecker. Couldn't be any other way. Kokos. Jeden. Šikmóky. No! Dámy a páni, som rád, že ste si pozreli tento diel z Battlefield 4, aj keď bol dlhší, ospravedlňujem sa. Ja sa s vami lúčim a uvidíme sa pri ďalšom videu. Dobre, majte sa pekne a ahojte.